Čau. V tomto diele by som vám chcel ukázať, ako sa hackuje PSP. Takže najprv si to musíme stiahnuť. Link je v description. I already have it. No tak choďte do tam, kde si to stiahnete, tam, kde si to stiahli. Ja to už mám. Tento ukážem. Prepáčte, ale mám pomalý počítač. Úplne dole. Takže stiahli ste si tento zip, hej? Tak si ho extraktnite a dostanete priečinok a ten si dajte na plochu. Teraz pripojíme PSP. Do počítača. Takže tu je vaša pamäťová. Toto si ešte nevšimajte. Toto si nevšimajte. To sa vám potom spravím, jak to spravíte. Poďte do PSP súboru Game a tam, ja už to mám tam, ale vy si otvoríte tento priečinok a tam kliknite ešte raz a tu si už vyberete verziu vašeho PSP. Ja mám 6,39. Takže otvorím. Keď chcete mať permaban, ale funguje to len na verziu PSP 1004 a 2000, tak sa aj toto kopnete. Kopírujete do Game. Ale keď máte verziu 3004 alebo 3000, tak si kopírujete toto a toto sem do PSP. A potom je to už len jednoduché. Pôjdete dozadu, von z PSP a tu vytvoríte si veľký priečinok nový ISO. Tam si budete dávať potom vaše hry. Ale prvé musíte hacknúť. Takže zatvorím a potom vám už poviem len, jak to pôjde. Tak, hlavne musíme odpojte PSP a choďte v PSP do priečinku Game Memory Stick a tam máte dve také napísané, že 6.xx God Fast Recovery alebo tam máte 6.xx God Hand Perma CFV Updater. To spustíte. Akurát spustíte. Spúšťa sa to. Čakám, kým sa to spustí. Objavili sa vám tam také dosť dlhé riadky a kliknete len X. Nainštaluje sa vám to a ešte raz kliknete len X. PSP sa restartne a potom máte to hacknuté. Kľudne sa môžete pozrieť aj na vašu MAC adresu. Pôjde to. A pre verziu 3004 to pôjde tak, že každé keď vypnete nasilno PSP a potom ho zapnete, tak ho musíte ešte raz hacknúť, lebo na PS 3004 na toto nefunguje permahack. Tak, čau.